Dezinformačná scéna považuje za účinný liek proti koronavírusu liek Ivermectin, ktorý sa bežne používa na veterinárnu liečbu. V niektorých krajinách tento liek skutočne aplikujú proti symptómom koronavírusu. Avšak na jeho bezpečné použitie chýbajú dôveryhodné dáta. Česká dezinformačná scéna jeho aplikáciu jednoznačne podporuje a šíri celú radu konšpirácií. Je podľa nich príliš lacný na to, aby sa začal masovo používať na Západe a v USA. Globalisti totiž údajne chcú na pandémii zbohatnúť a ovládnuť skrz očkovanie celý svet. Českí dezinformátori sa v tomto ohľade zhodujú s tými slovenskými. Slovenská vláda totiž povolila dočasné použitie tohto lieku. Na českej dezinformačnej scéne sa objavuje veľké množstvo článkov prevzatých zo slovenských webov, a to ešte aj v slovenčine. Tragédom týždňa sa stal poslanec Lubomír Voľný za šírenie konšpirácií o koronavíruse na sociálnych sieťach. Napísal napríklad, že spoločnosť DHL rozprašuje lietadlom koronavírus nad Brnom. Zameral sa tiež na spomínaný liek Ivermectin. Bez dôkazu prehlásil, že existuje plán na vraždenie pacientov s cieľom diskriminovať používanie lieku. Za tento výrok bol predvolaný na políciu.